Dobrý deň prajem. Vážené dámy, vážení páni, na Slovensku už dlhšie zbadať pohyby na politickej scéne. Samozrejme, ľudia očakávajú na miesto politikárčenia, na miesto politických šarvátok aj riešenie ich problémov. Každý zodpovedný politik by sa mal k tomu postaviť plnou vážnosťou a zamyslieť sa, samozrejme, nie nad tým, kto a ako má urobiť tú zmenu, ale čo on a jeho vlastná politická strana urobí. Most Híd už dlhšie sa zaoberá určitými zmenami a svoje odhodlanie a smerovanie v oblasti budovania novej architektúry politiky na Slovensku už sme oznámili 8. marca, keď sme mali republikovú radu, s tým, že začneme budovať občiansku víziu Slovenskej republiky. Prezidentské voľby ten pohyb na tej politickej scéne zintenzívnili. Niektorí samozrejme pochopili spoločenskú objednávku, niektorí nie, alebo dokonca niektorí zle vykladajú. A my si myslíme, že dnes už nestačia všeobecné deklarácie typu, že ja nie som politik, ja som nezávislý, nebudujme politickú stranu, ale nejaké siete. Dokonca si myslíme, že dnes už nestačí ani populistické delenie politikov na starých a na nových a nestačia ani také snahy nájsť synonymá náhradné slova na miesto, povedzme, slov politika, politická strana. Dnes jednoznačne občania očakávajú, že ako budeme riešiť ich problémy, ako sa dostanú znovu do popredia politických strán záujmy občanov. A práve preto sme urobili nejaké rozhodnutie, o ktorom teda vás budeme informovať. V súlade s rozhodnutím republikovej rady vytvoriť občiansku víziu Slovenskej republiky a v súlade aj s rozhodnutím predsedníctva posilniť občiansky charakter našej strany, sme sa rozhodli okrem programových a štruktúrálnych zmien v strane posilniť aj personálne našu politickú stranu a po vzájomnej dohode s pani Luciou Žitňanskou sme dospeli k tomu, že našim spoločným cieľom je vybudovanie občianskej strany, posilnenie občianskej vízie. Dnes vám samozrejme oznamujeme aj naše rozhodnutie túto občiansku víziu budovať a zároveň ju budovať ako určitú dohodu nás a občanov, alebo občanov a nás. Tejto vízii neskôršie samozrejme potom nájdete odpovede napríklad aj na to, ako chceme priblížiť, povedzme, naše kroky občanov, či cez nášho, povedzme, ombudsmana, alebo cez rôzne naše združenia, alebo združenia, ktorými spolupracujeme, či to je rómske združenie PURT, alebo ženská organizácia IDEA, alebo organizácia, ktorá sa zaoberá s kultúrnymi záležitosťami menšín, Minorma. Ale samozrejme je dôležité a chceme znovu teda prizvukovať, aby sme priblížili napríklad aj spravodlivosť občanom, aby videli, že spravodlivosť nie je len pre tých, ktorí majú peniaze, ale pre všetkých. A zároveň budeme v tejto vízii akcentovať aj napríklad konkrétne kroky, ako si predstavujeme riešenie najpáčivejších otázok, ako je napríklad nezamestnanosť. Povedzme, takou úlohou vlády vybudovať nejaké spracovateľské závody. A tak ďalej, a tak ďalej. O tom by som mohol veľmi dlho hovoriť, ale to bude naša spoločná agenda, ktorú samozrejme budete potom môcť aj vidieť, aj poprípade kritizovať. Naďalej platí ponuka, že kto sa chce zúčastniť na tomto projekte, na projekte budovania občianskej vízie, dvere sú samozrejme rozhodnuté. Zdôrazňujem ešte raz, že chceme vybudovať silnú občiansku stranu. Na základe dnešného rozhodnutia predsedníctva strany Most Híd budeme navrhovať republikovej rade strany zmenu stanov. V týchto zmenách budeme navrhovať aj zmenu názvu strany. To znamená, že namiesto Most Híd, ako tam môžete vidieť, Együttműködés pártja, strana spolupráce, budeme navrhovať republikovej rade názov strana Most Híd, Polgári párt, občianská strana. A samozrejme, okrem toho budeme navrhovať aj na základe dnešného rozhodnutia predsedníctva zvoliť pani
Luciu Žitňanskú za podpredsedničku našej strany. A zároveň by som chcel zdôrazniť aj to, že máme úprimnú snahu posilniť aj slovenský pilier našej strany Mostu Híd. Tento celý proces, len aby ste mali určité predstavy, budeme riešiť v marci na teda v máji na Republikovej rade a potom dokončíme našim snemom 13. septembra. Z mojej strany ďakujem toľko. Lucia, nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne. Pekný deň prajem. Áno, prijala som ponuku Belu Bugára a vstupujem do klubu a do strany Most Heat. Toto rozhodnutie som urobila preto, lebo som dospela k záveru, že aj po možno dvoch ťažkých rokoch som naďalej pripravená urobiť naozaj všetko, čo je v mojich silách, aby na Slovensku spravodlivosť naozaj existovala a aby demokracia na Slovensku nebola len synonymom vlády väčšiny, ale vlády, ktorá rešpektuje zákon, ktorá rešpektuje individuálne práva, a vlády, ktorá rozmanitosť Slovenska vníma vo všetkých jej podobách, vníma ju ako výhodu a je pripravená ju aj rozvíjať. Ja nepatrím ku konzervatívnej pravici a verím tomu, že na Slovensku je veľa ľudí, ktorí chcú, aby existovala občianska ponuka, ktorí chcú, aby existovala občianska strana, pre ktorú bude na jednom z popredných miest naozaj spravodlivosť, rovnosť pred zákonom, bez ohľadu na pôvod, bez ohľadu na majetok či na vierovýznanie. Prezidentské voľby nám dali nádej, ale aj nejaký odkaz. A keď vidím, ako sa rozrastá na Slovensku ponuka skôr konzervatívnej pravice, tak o to viac si uvedomujem, že na rôznorodnom Slovensku je jedna silná občianska strana naozaj dôležitá. A nech tie presuny na pravej strane politického spektra dopadnú akokoľvek, som presvedčená o tom, že na Slovensku vždy bude mať miesto jedna strana, ktorá zastupuje spoluprácu medzi väčšinou a menšinami. A Most Híd vnímam práve ako takúto stranu a súčasne dnes aj stranu, ktorá chce dať verejnosti pozitívnu ponuku občianskej strany, pozitívnu občiansku ponuku. A túto ponuku som prijala a som pripravená na nej pracovať.